albánsky tačil. Nevidíme sa, chápu, nejako je tam modré, ne? Tak, no. Keď sa nevidíme... To mám nenastroje. Byť presne, však vidíš, že ho tam je. Vidíš, čo tam. Najvyšší čas. Toto je moje, to môže byť. Ja dám aj manželke moje. Hrabinu Urbana. Vieš? Tak nie ste príbuzní? Nie. Zatiaľ neviem o tom, no. Nemáte chuť, robíte chlapi. Keby vás to náhodou zaujíval. V škole? Nie v škole, to je mimo, tríti práci. Majú riadny križ. Oni prídu na to, kto má pravdu. Nehovor. Lebo nemajú dostatočne vybrať tie množstvo eur. Tak poďme to vás. To videnia. Že kukumber nie je len po Prade, ale všetko. Ne, nečko bíjí.